Ahoj, pozdravím ťa. Ako sa ti páčila módna prehliadka? Modná prehliadka sa mi veľmi páčila, ja mám rád modné prehliadky, lebo vidíme pekné dievčatá, vidíme pekné modely, pekné doplnky, pekné šperky, takže super, v pohodičke. Jedna bola taká potetovaná baba, myslím, že drvivá väčšina z báb mali umelé prsia. Je to zaujímavá doba. A vedel by si takúto prehliadku predstaviť aj v rádiu? No v rádiu by som si ju vedel predstaviť asi len ja ako moderátor, lebo mal by som ten vizuálny kontakt, ale pre poslucháča tí by asi len tak závideli, keby sme o tom hovorili, že čo vidíme, takže to by bolo taká nuda. To je pravda. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Poviete mi, ako sa vám predvádzalo v spodnom prádle na tejto prehliadke? Ja musím priznať, že mi sa predvádzalo veľmi príjemne, veľmi fajn, veľmi príjemné obecenstvo bolo. A vôbec som nemala tremu. Tak to je úplne super. Hlavne Saifa to spríjemnil. Čo sa vám ešte páčilo na tejto prehliadke? Najviac fotenie naše, archívne fotenie. Máme asi 657 fotiek. A vedela by si takéto konkrétne spodné prádlo predstaviť aj v klipe svojom? No, potom ako som natočila vlastne najcelebritnejší videoklip na Slovensku, si myslím, že môžeme rúbať vyššie a ďalší dáme v spodnom prádle a potom sa uvidí, kam sa ešte v muzike a vo video tvorbe posunieme. Neviem, nie som až ten taký typ, ktorý by veľmi upriamoval pozornosť na takú sexualitu priamo čiaro. Musí tam byť nejaký iný zmysel alebo nejaký vtip zakomponovaný, ale nikdy nehovor nikdy, takže možno, že keď si prídete zahrať aj v spodnom prádle, takáto pekná slečná moderátorka, môžeme aj takéto niečo vymyslieť.